V roku 2000 vyšla vo vydavateľstve Slovart moja kniha Fotograf Beatles. Je o prvom profesionálnom fotografovi slavnej liverpoolskej štvorice, našom rodákovi, ktorého v Anglicku volali Dezo. Táto knižka je beznadejne vypredaná. Dostal som za ňu medzinárodnú cenu Egona Ervina Kisha. Takže Dežov osud som mohol odložiť ad acta. Stále som však rozmýšľal, ako sa skontaktovať s jeho najbližšími, dcerou Dolores a synom Davidom. A opäť, ako to už býva, pomohla náhoda. Po 15-ročnom mojom takmer detektívnom pátraní som pripravil výstavu Dezových fotografií v galérii na našej ambasáde v Londýne. Mala výborný ohlas, chýronej sa dostala jej k Dolores, požiadala našu ambasádu, aby mi dali kontakt na mňa. Spojili sme sa a konečne sme sa mohli stretnúť. Ochotne mi dala adresu aj jej brata Davida, ktorý sa usadil v Spojených štátoch až nedaleko San Francisca. A tak som sa znovu vydal na cesty, na ktorých som stretol aj mnohých Dežových spolupracovníkov, ktorí ho osobne poznali alebo s ním spolupracovali, a pripravil som druhú knihu. Medzi tým v Banskej Štiavnici bratia Šafaříkovci zrenovovali Dežov rodný dom. Pred 2 rokmi sme ho slávnostne otvorili a pri tej príležitosti som im venoval 3 Dezové fotografie. Oni mi zaslúbili, že mi pomôžu zabezpečiť financie na nakúpenie fotografií z Londýna. Vážim si ich snahu a verím, že tento projekt osloví aj vás, všetkých fanúšikov Beatles a tých báječných kapiel zo 60. rokov, že osloví aj záujemcov o fotografii zo sveta showbiznisu, v ktorom Dežo mal nezastupiteľné miesto. Ďakujem za porozumenie a verím, že spoločným úsilím sa nám podarí, aby druhá kniha o Dežovi Hoffmanovi uzrela svetlo sveta tento rok.